Namodelujeme si takýto Lego dielik. Lego dielik má podstavu tvaru štvorca, rozmerov 78x78 a výška vytiahnutia je na 96. A na vrchnej časti máme kruh, ktorý má priemer 48 a vytiahnutie na 17. Lego dielik je vlastne urobená škrupinka, čiže zo spodnej strany vyberieme vnútro toho objektu a škrupinka bude hrúbky 15. Takže ideme si nakresliť štvorec, využijem pravidelný útvar s tým, že dávam stred a bod na štvorci, takže dám do počiatku súradnicového systému a bod dám na nejakú os. Nastavím veľkosť štvorca, veľkosť hrany je 78. Na kotovanie použijem kotovanie tých šikmých čiar, takže kliknem na šikmú čiaru a veľkosť je 78. Dáme close, vytiahnutie bolo na veľkosť 96. Takže mám spodok toho dielika, do vrchnej časti ideme robiť nový náčrt. Ideme vytvárať kruh. Takže vytvorím kružnicu. Kružnica podľa náčrtu má priemer 48. Keďže od nás to chce polomer, tak môžeme kľudne dať 48/2. Program to vyráta za nás. Máme správne nakótované. Dávame close. Použijeme vytiahnutie na veľkosť 17. A máme hrubú kostru nášho Lego dielika a už potrebujeme len zo spodnej časti vybrať vnútro, takže kliknem na spodnú časť a v nástrojoch vyberiem nástroj thickness a hrúbka je 15. Použijem priesečník a chcem, aby išlo dovnútra.